Futbalisti Tatrana Prešov bojujúci o záchranu stratili nádej získať čo i len bod v Nitre hneď v úvode. V druhej minúte sa Borkom domáci ujali vedenia. O tom, aká bola deravá obrana Tatrana, svedčí druhý gól, ktorý padol o 4 minúty. Jež prešiel ako maslom až pred Korpáša a bolo 2-0. Aj ďalšej, tentoraz peknej kombinačnej akcii plastiky, sa hostia iba prizerali. Borko strelil svoj druhý gól. V prestávke prevzal domáci futbalista Michal Hip televíznu kopačku za gól mesiaca apríl. Hoci dnes pre zranenie nehral, jeho spoluhráči pokračovali v streleckých hodoch aj v druhom polčase. V 60. minúte po prihrávke Molnára striedajúci herák zvýšil na 4-0. Tatran pod zoborom úplne sklamal. O 3 minúty neskôr Cúcor pomýlil brankára Korpáša a Heráková strela skončila v sieti. Nitra Prešov.